Trápi vás nočný kašeľ, dusenie a pálenie v hrudníku. Pýtate sa, prečo sa to deje a čo s tým? Odpovedám na vaše otázky. Možno vás to prekvapí, ale veľmi často je dôvodom práve to, čo si dávate na večeru. Tučné mäso spolu so sacharidmi, napríklad klobása s cestovinami, vyprážané mäso so zemiakmi alebo fašírka s chlebom preplnia žalúdok, napätie vo vnútri sa zvyšuje a v noci sa kyslý obsah tlačí smerom hore. Vzniká reflux a jemné vdychovanie kyslého obsahu do dýchacích ciest, z čoho prichádza kašeľ, pálenie, pocit dusenia a prudké výkyvy v nameraných hodnotách. Čo presne je teraz dôležité urobiť? Večera 3 až 4 hodiny pred spaním, teplá a ľahká, bielkovina so zeleninou, bez vyprážania a ťažkých omáčok. Neľahnúť si hneď po jedle, ale ísť ešte 10 až 15 minút pokojne chodiť. Hlava postele by mala byť o trochu vyššie a oblečenie voľné. Večer vynechať alkohol, čokoládu, mätu, kávu a veľké porcie. Ak máte na jar a na jeseň zhoršenia, jedzte častejšie v menších dávkach a preferujte teplé jedlá, aby sa sliznice mohli hojiť. Pri takomto režime už približne po 7 až 10 dňoch nočný kašeľ a pálenie väčšinou ustupujú a spánok je hlbší. Pripravil som pre vás podrobný plán krok za krokom, ako obnoviť činnosť črieva a žalúdka. Napíšte v komentári slovo čreva a ja vám pošlem celú inštrukciu v súkromnej správe.